Nazdar, moje meno je Škomax a vítam vás pri mojom 0. unboxingu u mňa v dielni. Tento unboxing robím ako reakciu na kanál Ožratý unboxing. Takže toto bude teraz môj profesionálny unboxing, Škomaxov profesionálny unboxing číslo 0. No a poďme na to. Dobre, takže vec, ktorú budeme otvárať v mojom 0. unboxingu je veľmi jednoduchá a primitívna, by sa dal povedať, preto je to aj 0. unboxing, pretože mám len takúto piču, ktorú by som mohol takto na videu otvoriť. A sú to, prosím pekne, bezpečnostné zápalky dvojvajcové, neviem, zaujímavá značka. A mám tu svoj verný nožík, takže poďme na to, nejako to otvoríme. Asi tu. Roztráme to, áno. Máme tu v jednom balíčku, prosím pekne, máme 10 krabičiek. 10 krabičiek teda, po 60 centov. Mám tu druhý balíček, ďalších 10 krabičiek po 60 centov. Takže otvoríme aj ten. Takže máme tu 20 krabičiek zápalkových po €20. No a sú to teda klasické bezpečnostné zápalky, takto to vyzerá, áno. Tuto ich mám už niekoľko ďalších krabičiek pootváraných. No a teraz otázka je, čo s tým budem robiť. To sa dozviete potom, lebo mi dochádza pamäť v mobile, kurva. Dobre, máme novú pamäť, moc jej síce není, ale j***ať. No a teda, na čo mi toto je týchto kok... Odpoveď je veľmi jednoduchá. Áno, a pretože sa to používa na výrobu istých drog, je to veľmi ťažké zohnať a toto je jedna z tých najľahších ciest. Je toho síce málo, ale ja myslím, že mi to bude stačiť. A nie, nechcem to použiť na drogy, a nie som feťak, áno. Mám tu aj takéto, tuto sa to mieša, prosím pekne. Chcem to použiť na čo? No na to, čo sa dozviete v ďalšom videu, pretože týmto sa dostávame k tomu, že začína nová séria videí odo mňa, teda Škomaxové profesionálne chemické experimenty, kde budeme robiť všelijaké zaujímavé veci a bude veľa horieť, takže sa máte na čo tešiť. Takže to je si to dnes tak všetko. A tu máte ešte odkaz na kanál Ožratý unboxing, dajte mu tam lajčík, odber, dajte aj mne odber, tu máte môj YouTube kanál priamo pod videom, odkaz tu dávať nebudem, však vidíš to, ty kokot. No a ďakujem za pozornosť, ďakujem pekne a uvidíme sa na budúce. Skap do rana. Čau.